Naše životné prostredie ide dole vodou. Ako sme na tom s kvalitou ovzdušia pod Tatrami a celkovo na Slovensku? Túto otázku si kladie aj spotrebiteľská organizácia z Popradu, ktorá sa rozhodla v tejto veci konať. Zapojila sa do projektu Zvedavé nosy, aby zistila objektívne a vedecky overené informácie o kvalite vzduchu, ktorý dýchame. Spoločnosť ochrany spotrebiteľov v Poprade sa zapojila do projektu Zvedavé nosy, aby poukázala na problém znečisteného vzdušia. Spomedzi krajín Európskej únie sme totiž na chvoste v koncentrácii oxidu dusičitého. Jeho zdrojom je primárne doprava, spaľovacie motory. Dozvedeli sme sa o projekte, ktorý realizovala belgická organizácia a práve vlastne oni použili tieto meracie tuby do švajčiarskeho laboratória, ktoré používame teraz na náš projekt aj my, aby sme zmapovali tú situáciu na Slovensku. Mne sa vidí, že dosť dobre. Aj keď sme pod Tatrami, ale nemáme čisté to vzduše. Lebo i tie auta, toto, tie splodiny, toto, čo vytvárajú, ja viem, že tie dizlaky, normálne až keď sa pozrite, tak až taký dym za nimi toto ide. Nemá to môže prieť cez SEK-čka takéto dačo. Sondy na meranie kvality ovzdušia sa v týchto dňoch rozmiestňujú po celom Slovensku do krajských miest a vybraných lokalít. Ich celkový počet je 200 kusov. Popravde ich máme asi 15, ale rozmiestnili sme ich aj v regióne Vysokých Tatier, pretože tam naozaj sa ukazuje, že hoci ide o národný park, tak tá koncentrácia aut je tam veľmi vysoká. Vzorky sú umiestnené na stanovištiach, kde je najväčšia koncentrácia dopravy a kde sa ľudia aktívne pohybujú. Znamená na zastávky, na detské ihriska, tuto napríklad stojíme na cyklotrase, takisto je tu prechod prechodcov, čiže naozaj na miesta, kde tí ľudia sú priamo vystavení tým spalinám, tým emisiám, ktoré idú z aut, keď oni napríklad prechádzajú cez cestu. Situácia sa súčasne monitoruje aj v Poľsku a Litve. Namerané hodnoty sa tak porovnajú aj s týmito krajinami. Tieto tuby budú na svojich stanovišťach 2 týždne, potom ich pozbierame, pošleme do Švajčiarska a dúfam, že do konca marca by sme mali mať vyhodnotenie. Získané dáta budú následne informačným základom verejnej kampane, ktorej cieľom je mobilizovať legislatívcov a ostatné zodpovedné inštitúcie, aby sa začali problémom znečisťovania ovzdušia vážne zaoberať. No a takisto samozrejme to znečistenie ovzdušia nesúvisí len vlastne s dopravou. Veľkými zdrojmi znečistenia je aj priemysel, ale najmä čo vedia spotrebitelia ovplyvniť, je to aj vykurovanie domácnosti, čiže to je zase ďalšia veľmi veľká téma. Podľa štatistík až 92% obyvateľov žije v oblastiach, kde je zhoršená alebo zlá kvalita ovzdušia. Tvoriaci smog spôsobuje respiračné a srdcovo-cievne choroby a viaceré štúdie ho spájajú so zvýšenou úmrtnosťou vo väčších mestách. Preto tejto problematike je dôležité venovať pozornosť. O tom, ako dopadnú výsledky, vás budeme informovať.